milí priatelia, bratia a sestry, chcem sa spolu s vami zamyslieť nad Božím slovom, ktoré nachádzame v Skutkoch apoštolských v 6. kapitole od 1. verša takto. V tie dni, keď pribúdalo učeníkov, začali helenisti reptať proti Hebrejcom, že zanedbávajú ich vdovy pri každodennom obsluhovaní. 12 zvolali teda všetkých učeníkov a povedali, neprichodí nám opustiť slovo Božie a obsluhovať pri stoloch. Preto vyhliadnite si, bratia, spomedzi seba 7 osvedčených mužov, plných ducha múdrosti, ktorých ustanovíme na túto službu. My však budeme pilní na modlitbách a v službe slova. Táto reč ľúbila sa všetkým a vyvolili si Štefana, muža plného viery a ducha svätého, ďalej Filipa, Prochora, Nikánora, Timona, Perména a Mikuláša, prozelitu z Antiochie. Postavili ich pred apoštolov, pomodlili sa a ruky skladali na nich. A slovo Božie rástlo a počet učeníkov v Jeruzaleme sa veľmi rozmnožoval. A aj z kňazov veľmi mnohí uverili. Amen. Niekedy si prvých kresťanov idealizujeme a predstavujeme si, že v akej láske, harmónii a bez problémov oni žili. Ale hneď tento biblický text na samom začiatku Skutkov apoštolských nás trochu sklame. Nebolo to celkom tak. Už aj prví kresťania sa hádali. A nielen oni. Viacero hádok vieme nájsť aj v evaníliách. Už učeníci sa pred pánom Ježišom dokázali poriadne povadiť, kto z nich bude prvý. Neskôr došlo ku sporu apoštola Petra s manželmi Ananiášom a Zafírou. Neskôr sa Peter s apoštolom Pavlom do seba pustili a napokon sa Pavel poškriepil aj so svojím najlepším spolupracovníkom Barnabášom. A do tejto plejády sporov patrí aj tá hádka, o ktorej sme si práve čítali. Helenisti sa v Jeruzalemskom zbore škriepia s Hebrejcami. Grécky hovoriaca časť zboru je nespokojná, cíti sa ukrátená a zdá sa jej, že ich vdovy nemajú takú starostlivosť, nie je tak o ne postarané ako o tie hebrejské. Že ich vdovy sú zanedbané. Celkovo sa možno cítia v cirkevnom zbore diskriminovaní. Hneď si možno povzdychneme, ako je tá prvotná cirkev podobná tej dnešnej. Žiaľ, aj dnes máme v našej cirkvi rôzne spory, nedorozumenia, hádky a nevždy to vedie k dobrému. A možno aj preto dobre si všimnúť, ako riešila spory prvotná cirkev. Ich aktéri, tých všetkých sporov, nielen tohto jedného, sa vždy ako si dokázali v láske dohodnúť a spor vyriešiť. Peter sa s Pavlom zmierili na prvom apoštolskom konvente, rozdelili si úlohy, jeden zvestoval evanjelium Židom a druhý pohanom, aj Pavel s Barnabášom sa tiež rozdelili, nie však v zlom, ale preto, aby každý z nich mohol samostatne a zoto s väčšou horlivosťou šíriť evanjelium. Tak mohli byť na viacerých miestach a evanjelium mohlo byť šírené efektívnejšie a rýchlejšie. Ak ste pozorne počúvali to naše Božie slovo, tak ste si mohli všimnúť, že aj ten spor medzi helenistami a hebrejcami bol vyriešený veľmi rýchlo a k spokojnosti celého cirkevného zboru a dokonca viedlo k zefektívneniu služby v tomto cirkevnom zbore. Pre službu núdznym je ustanovených 7 diakonov, 7 osvedčených mužov, plných ducha múdrosti. A dokonca tento spor prináša v zbore nádherné ovocie. My sme na konci počuli text a verši, kde sa píše toto. A slovo Božie rástlo a počet učeníkov v Jeruzaleme sa veľmi rozmnožoval. Aj z kňazov veľmi mnohí uverili. Teda spor, ktorý vypukol v Jeruzalemskom zbore, nespôsobil rozkol a ani jeho rozdelenie. Naopak, ak sú naše spory riešené vo svetle Božieho slova a vo vedení Duchom Svätým, Pán Boh ich môže rozriešiť na všeobecný prospech. Dokonca aj tá naša rozdielnosť názorov na nejakú vec môže potom viesť k tvorivej debate a k napredovaniu cirkvi. Jeruzalemský zbor po tomto spore veľmi rýchlo rastie. A ja by som si v krátkosti s vami chcel všimnúť 3 znaky, ktoré zrazu začali byť v tomto zbore veľmi viditeľné a ktoré viedli k jeho rastu. Vieme ich vypozorovať už pred sporom, ale aj po samotnom spore.
Tou prvou vecou je zachovanie rovnosti všetkých členov cirkevného zboru. Celý spor, o ktorom sme si čítali, vypukol práve z toho, že jedna skupina ľudí sa v tomto zbore cítila byť ukrivdená. Mysleli si, že apoštolovia sa o ňu starať nechcú. Hebrejské vdovy navštevujú, ale tie helenské zanedbávajú. Myslím si, že apoštolovia helenistické vdovy nezanedbávali úmyselne. Aj na nich im veľmi záležalo a ich pokladali za svoje vzácne sestry vo viere, ale jednoducho to nestíhali pri všetkých povinnostiach. Keď mali kázať Božie slovo, modliť sa a starať sa o núdznych, nezostávalo im veľa času. Pri najlepšej vôli nemohli všetko poriadne postíhať. Nemohli odsunúť jednu oblasť svojej pôsobnosti a venovať sa iba jednej. A to zákonite viedlo k tomu, že niekto z cirkevného zboru sa mohol cítiť ukrivdený. Ale čo je nádherné, oni sa to snažia vyriešiť. Chcú, aby nikto nebol ukrivdený, aby všetci rovnako cítili Božiu lásku, aby sa všetci cítili ako bratia a sestry pred jedným pánom. A tak trochu napomenutím aj pre našu cirkev, aj pre naše zbory, že v správnom cirkevnom zbore nikto nesmie mať pocit ukrivdenosti. To spoločenstvo zboru to musí byť pre všetkých rovnako. Nikto nesmie byť odstrkovaný, alebo naopak až príliš dávaný do popredia. Aj Hebrejci a aj helenisti predsa uverili v toho istého pána. A aj v tých našich cirkevných zboroch všetci veríme v toho istého pána. Či je to farár, či sú to presbyteri, či je to nejaká babička, ktorá sedí v zadnej kostolnej lavici. Všetci sme si rovní a všetci si zasluhujú našu rovnakú pozornosť. Teda to je to prvé, čo vedie k rastu zboru, keď sme naozaj bratia a sestry, rovní pred Božou tvárou. Druhou vecou dôležitou pre rast zboru je zvestovanie Božieho slova. Niekto by mohol povedať, že celý spor v našom texte mohol mať jednoduché riešenie. Apoštolovia sa mali vzdať svojej služby zvestovania evanjelia a venovať sa iba sociálnej službe. Tak by boli všetci spokojní a problém by bol vyriešený. Z pohľadu našej doby, v ktorej už slovo stráca svoju silu, sa toto riešenie zdá byť priam ideálne. Ale Jeruzalemský zbor a vlastne každý kresťanský zbor potrebuje počuť Božie slovo. Potrebuje brať z neho silu a usmernenie pre každého človeka, pre každodenný život. To slovo, ktorým slúžili apoštolovia, totiž nebolo iba nejaké prázdne krasorečenie, ale bolo to slovo života. Slovo, ktoré nebolo možné zo života zboru vylúčiť. A nemohli sa tejto služby vzdať na úkor síce niečoho síce potrebného a dobrého, ale nie až tak kľúčového. Tak aj dnes, keď cirkev chce rásť, tak sa nesmie nikdy vzdať zvestovania evanjelia. Zvesti o kríži, zvesti o Ježišovi Kristovi. A naša doba nás niekedy k tomu láka, aby sme sa toho vzdali a radšej boli nejakou sociálnou ustanovizňou, ktorá supluje niektoré úlohy štátu a ja proti tomu nič nemám a úplne to schvaľujem. Ale cirkev nie je ani sociálna ustanovizeň, nie je ani centrum voľného času. Cirkev je miestom, kde sa v prvom rade má hlásať evanjelium. A to evanjelium sa potom až má dokazovať našimi skutkami lásky. A vlastne to je to tretie, čo dnes chcem povedať čo si chceme všimnúť na Jeruzalemskom zbore. Áno, evanjelium im bolo na prvom mieste, ale veľmi im záležalo aj na tej druhej službe, na službe diakonie, na službe lásky, na službe núdznym. Apoštolovia ju nevylúčili zo služby zboru. A práve preto ustanovili diakonov, aby to všetko bolo vykonávané čo najlepšie a najefektívnejšie. Keď túto oni službu nestíhali, robili všetko preto, aby táto služba bola zabezpečená. V Jeruzaleme sa zbor vyriešil ku všeobecnému prospechu. A ja si veľmi prajem, aby aj tie naše cirkevné či zborové hádky a spory mali podobné riešenia. Aby sme sa dokázali zjednotiť na tom podstatnom, aby nikto sa necítil medzi nami menej cenný, aby pre nás na prvom mieste v cirkvi bolo zvestovanie evanjelia a potom sme to zvestovanie aj dosvedčovali svojimi skutkami. A keď takto vyústia aj tie naše spory,
tak ja pevne verím, že v našej cirkvi bude platiť to, čo sme čítali na konci nášho Božieho slova. A ja to trošku parafrázujem pre našu cirkev. A slovo Božie rástlo a počet učeníkov v evanjelickej cirkvi augsburského vierovyznania na Slovensku sa veľmi rozmnožoval. Aj z kňazov veľmi mnohí uverili. Amen. Drahý Pane, Ty vidíš, čím všetkým prechádza naša cirkev, aké mnohé spory, nedorozumenia a hádky v nej vládnu. Ďakujeme Ti za to, že Tvoje slovo nám nejak neťahá ružové motúzy, medové motúzy pod nos, nepredstavuje nám nejaký ideálny obraz cirkvi a ukazuje nám, že aj v tej prvej cirkvi sa ľudia hádali, mali medzi sebou nedorozumenia, ale zároveň ich dokázali vyriešiť v duchu Tvojej lásky. Veľmi ťa prosím za naše zbory, za našu cirkev, aby sme si z tohto prvotného zboru dokázali vziať príklad. Aby aj my sme boli skutočnými bratmi a sestrami, rovnými pre Tvojou tvárou. Aby aj v centre celej našej činnosti, všetkého toho, čo sa v cirkvi robí, bolo hlásanie evanjelia. A potom, aby to všetko neboli iba pekné slova, ale bolo to dosvedčované aj praktickými skutkami našej lásky. Daj, nech sa tak nedieje na našu, ale na Tvoju chválu. Amen. Yeah.